Ahojte, dneska vám ukážem, ako si uhačkujeme takéhoto Bajmaxa. Budem používať tieto skratky. R a nejaké číslo znamená riadok číslo. MK je magický kruh, to sa väčšinou začína. KS, krátky stĺpík. B je pridávanie krátkych stĺpikov, znamená to 2 stĺpiky do jedného. A je uberanie, to znamená, že zaháčkujem 2 stĺpiky. Okrúhle zátvorky, vlastne čo je v okrúhlych zátvorkách, tak opakujeme toľkokrát, koľko nám píše číslo za zátvorkou. A hranaté zátvorky na konci riadku znamenajú celkový počet krátkych stĺpikov v tom jednotlivom riadku. Ďalej písaný návod mám k dispozícii na mojej stránke, link pridávam pod video a taktiež mám aj video správené, kde sa venujem jednotlivým týmto skratkám, takže link tiež pridávam pod video. Na Bajmaxa budeme potrebovať duté vlákno, nožničky, čiernu a bielu priadzu, toto konkrétne je Kamila, ja mám takéto zbytky, na Bajmaxa by nemalo byť treba veľa. Ihlu s takým väčším okom, aby sa tam vlastne tá Kamila vopchala, ona je vlastne tupa. Takýto kúsok to mám ako označovač a háčik trojkový. Tak, začíname hlavou, čiže bielou priadzou. Urobím si magický kruh. Takto. Najprv si spravím jedno reťazkové oko. A teraz do magického kruhu spravím 6 krátkych stĺpikov. Tento prvý riadok vlastne moc nezaťahujem, aby sa mi lepšie išiel ten druhý riadok. Mala by som ich mať 6. Môžem zrátať 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz zatiahnem túto nitku. Úplne, čo najviac sa dá. A teraz ideme do druhého riadku a ideme pridávať. Takže ideme do každého krátkeho stĺpika urobiť 2 krátke stĺpiky. Teraz už použijem tento označovač, dám si ho tuto presne k háčiku a idem robiť 2 krátke stĺpiky do jedného. Čiže pichnem toto do prvého, šup, robím 1 a do toho istého pícham zas druhý. Toto si zopakujem 6 krát. Takže do druhého, nitku nechcem, do druhého tiež spravím 2. Do tretieho tiež 2 a vlastne na konci by sme mali mať 12 krátkych stĺpikov. Túto šnúrku, čo mi tu furt zavadza, ešte nechcem odstrihnúť, chcem ju najprv zahačkovať, aby sa mi to neotváralo, ten magický kruh. Dobre, som na konci druhého riadku. Idem si túto zavadzajúcu nitku odstrihnúť.
mala by som ich mať 12. Ideme do tretieho riadku. Stále pridávame, ale teraz budeme pridávať do každého druhého. Takže zase vyberiem označovač, šupnem ho k tomuto. Takže do prvého krátkeho stĺpika spravím jeden krátky stĺpik a do druhého krátkeho stĺpika spravím 2. To znamená, že zase dvakrát pichnem do toho istého krátkeho stĺpika. Toto celé opakujeme 6 krát, takže zase jeden krátky, 2 krátke, jeden krátky, 2 krátke. Na konci by sme mali mať spolu 18 krátkych stĺpikov v riadku. Dobre, teraz ideme do 4. riadku, tam budeme zase pridávať, ale tentokrát až do každého 3. stĺpika. Takže ideme teraz, že jeden krátky stĺpik do prvého, krátky stĺpik do druhého, ale do tretieho už idú 2 krátke stĺpiky. Opakujeme 6 krát. Na konci by sme mali mať 24 krátkych stĺpikov. Tak ideme do 5. riadku. Zase si označovať vyberem. Stále pridávame, teraz ideme pridávať do 4. až stĺpika. Takže ideme 1, 2, 3. To som robila po jednom krátkom stĺpiku do každého. A teraz do tohto 4. 2. 1, 2. Opäť to opakujeme 6 krát. Na konci by sme mali mať dokopy 30 krátkych stĺpikov. Teraz budeme robiť do každého krátkeho stĺpika iba jeden krátky stĺpik, takže nepridávame, neuberáme, ideme rovnako dookola a urobíme tak riadok číslo 6 až riadok číslo 8, takže 6, 7, 8, 3 riadky. Tak poďme na to, vidíme sa na konci tohto riadku. Označovač som zabudla dať, takže takto. Označovač, šup a ideme. Tak už sme na konci riadku. Teraz označovač ale nevyberieme. Iba ho trošku takto povytiahneme. Tak, patrne. Len si ho preložím. A pokračujem ďalej. Takže ideme do 7. riadku. Opäť sa vidíme na konci. Pekne po jednom stĺpiku do každého stĺpika. Tak sme na konci. 6, 7, opäť nevyťahujeme, len stade to prehodíme zase dopredu. Už sa mi to gulatí. A zase po jednom krátkom stĺpiku do každého.
Takže ideme teraz 9. riadok, uberáme, to znamená, že 4. a 5. krátky stĺpik spojíme do jedného. Tak ideme do prvého jeden krátky stĺpik, do druhého jeden krátky stĺpik, do tretieho tiež jeden krátky stĺpik a teraz ideme spájať. Značka v návode je, že A. Vlastne pichnem a naberem tú prednú nitku. Pichnem sem a háčik mi vyjde tu. Nič nenaberem, idem pichnúť aj do toho druhého. Mám 3 nitky teraz. Teraz som si nabrala na háčik. A prevlečiem. Tak. Zase idem 1, 2, 3 a 4. a 5. zase spojím. Šup, šup, zase mám 3 nitky, prevlečím cez 2, naberem ďalšiu nitku a prevlečím cez 2. Takto až do konca, malo by sa to opakovať 6 krát a na konci by sme mali mať 24 krátkych stĺpikov. Sme na konci 9. riadku, ideme do 10. Teraz vlastne ideme robiť 2-krát krátky stĺpik a 1-krát spojiť, čiže A. 1, 2 a teraz sa spájam zase tretí so štvrtým, tretí, štvrtý, šup. 1, 2 tretí a štvrtý. Opäť to opakujem 6 krát a na konci riadku by sme mali mať 18 krátkych stĺpikov. Teraz ideme do 11. riadku. A ideme robiť 1-krát krátky stĺpik a 1-krát A. Takže spojiť druhý a tretí. Až do konca opakujeme 6 krát a na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov. Dobre, takže sme skončili riadok. Ja si toto háčikom povytiahnem, aby som mala väčšie očko, nech sa mi to nepára. Môžem si vybrať aj označovač a ideme to naplniť. Vlastne ideme tam dovnútra napchať to duté vlákno a riadne, aby tá hlavička mala pekný bajmaxovský tvár. Tak toto by mala byť jeho hlava. Ideme pokračovať ďalej v hačkovaní. Tak, teraz si dáme R12, čiže riadok číslo 12 a ideme A krát 6. To znamená, že 6 krát budeme spájať. Čiže žiaden krátky stĺpik, iba spájame. Na konci by sme mali mať 6 krátkych stĺpikov. Tak poďme na to. Toto šup, je zložitejšie. Jeden, druhý,
prvý. Toto sa snažím čo najviac pritiahnuť. Dobre, hlava by mala byť hotová. Ešte ju trošku vyplním. Zdá sa mi málo. Budeme pokračovať telo. Dobre, takže pokračujeme teraz telo. To sme dokončili hlavu. Vybereme označovač. A ideme zase pridávať. Teraz spravíme V×6, to znamená 2 krátke stĺpiky do každého krátkeho stĺpika. Na konci by malo byť 12. Ideme do ďalšieho riadku, to je 14. riadok. Teraz ideme robiť V×12, čiže stále pridávame a zase ideme 2 krátke stĺpiky do každého riadku. Na konci by sme mali mať 24 krátkych stĺpikov. Stále pridávame, ale teraz urobíme krátky stĺpik krát 3 a 1 krát V, čiže pridávame až v 4. stĺpiku. Takže ideme do prvého 1 krátky stĺpik, do druhého druhý krátky stĺpik, do tretieho tretí krátky stĺpik, a do 4. spravím 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A toto zopakujeme 6 krát a na konci budeme mať 30 krátkych stĺpikov v riadku. Ideme do 16. riadku 4 krát a potom. Takže do každého 5. dáme 2 krátke stĺpiky. Jeden, 2, 3, 4. To bolo po jednom krátkom stĺpiku. A do 5. idú 2. 1, 2. Znova opakujeme 6 krát. Na konci budeme mať 36 krátkych stĺpikov. Tak, teraz ideme 17. riadok. Tam budeme robiť 36 krátkych stĺpikov dookola, to znamená do každého stĺpika 1 krátky stĺpik. A budeme tak robiť vlastne riadok 17 až 20, čiže 17, 18, 19, 20. 4 riadky. Označovač a ideme na to. Do každého stĺpika 1 krátky stĺpik. 1, 2. Až do konca.
Mám tu 17, 18, 19, 20. 4 riadky. Teraz ideme do 21. riadku a ideme uberať. Spravíme 4 krátke stĺpiky a potom 2 spojíme. Takže do prvého 1 krátky stĺpik, do druhého druhý krátky stĺpik, do tretieho tretí krátky stĺpik, hop, do štvrtého štvrtý krátky stĺpik a teraz 2 spojím. Zase iba tú prednú nitku zoberiem z prvého a z druhého. Prevlečem cez oba. Tak. Toto opakujem 6 krát, na konci budem mať 30 krátkych stĺpikov. Tak som na konci. Ideme teraz do 22. riadku, spravíme si 3 krátke stĺpiky a 2 zhačkujeme. Takže zase označovač. Takže to boli 3 krátke stĺpiky po jednom a teraz 2 spolu. 1, 2, záčkujem. Opäť to opakujem 6 krát, na konci riadku budeme 24 krátkych stĺpikov. Dobre, ideme do 23. riadku. Stále uberáme. Teraz spravíme 2 krátke stĺpiky a potom 2 zhačkujeme. Takže do prvého 1 krátky stĺpik, do druhého druhý krátky stĺpik a teraz 2 zhačkujem spolu. 1, druhý. Tak, toto celé budem opakovať 6 krát a na konci budem mať 18 krátkych stĺpikov. Teraz ideme do 24. riadka a uberáme takže krátky stĺpik, 1 do prvého a 2 ďalšie zhačkujeme. Zase opakujeme 6 krát, na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov. Tak, som na konci. Teraz to ideme vyplniť tu tým vláknom. Zase, čo najviac, aby to držalo tvar. A budeme ďalej pokračovať hačkovaním. Takže takto máme vypchatého, pokračujeme ďalej. Ideme do 25. riadku a teraz 6 krát budeme spájať 2 krátke stĺpiky. Takže označovač a ideme dookola. 1, hop, druhý, tak prvé 2 máme spojené. Tretí, štvrtý, hop, druhé 2 máme spojené. Máme spojené a doháčkované. Vyberiem
to odstrihnem. Nemám tu nožničky momentálne. Si musím poradiť. A nitku vytiahnem. A teraz pichnem do prvého stĺpika. Nitku tade prevlečiem. Pichnem do druhého stĺpika. Opäť nitku tade prevlečiem. A takto vlastne cez každý ten krátky stĺpik tú nitku prevlečiem. Teraz to riadne zatiahnem. Spravím tu uzlík čo najbližšie ku tomu pleteniu. Môžeme aj zo 2. Tak a teraz si idem zobrať ihlu. Takúto s väčším očkom, ona je taká tupšia. Tak. A teraz toto vlastne, čo sme zatiahli a uzlík spravili, pichnem do stredu a prevlečiem to hoci kde Bajmaxovi. Napríklad aj tuto pri krku. Už nepotrebujem ihlu, sa mi to zatiahnem, ťahám. A tuto vlastne zmačknem čo najviac. A budem sa snažiť túto čo najbližšie odstrihnúť. Ja nemám po ruke nožnice, použijem cvakačky takéto. Mám ich opačne k ruci. Tak. Hotovo. Tá nitka sa nám vlastne teraz strátila vnútri v tom teliečku. Dobre, ideme na ruky. Teraz si urobíme takúto ručičku, teda 2. Takže začíname magickým kruhom. A do magického kruhu spravíme jedno reťazkové oko a 6 krátkych stĺpikov. Moc tento prvý riadok nezaťahujeme, aby sa nám robilo potom neskôr dobre. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz zatiahneme touto nitkou. Úplne čo najviac vládzeme, dokážeme. A ideme do druhého riadku. Tam už si môžeme dať označovač. Tak. A ideme pridávať do každého stĺpika 2 krátke stĺpiky. Na konci by sme mali mať 12 krátkych stĺpikov, takže tu máme do prvého 1, pícham do toho istého, takže druhý. Tu
túto šnúrku sa snažím vháčkovať vlastne do toho riadku. 3, 4. Teraz môžem tú šnúrku, čo mi tu vlastne celý čas zavádza, odstrihnúť. Teraz ideme do tretieho riadku. V treťom riadku budeme tiež pridávať, ale do každého druhého, takže urobíme si krátky stĺpik jedenkrát do prvého a 2 krátke stĺpiky do druhého. 1, druhý. Toto opakujeme 6 krát a na konci by sme mali mať 18 krátkych stĺpikov. Dobre, tu máme tretí riadok, ideme do štvrtého riadku a tu ideme uberať. Spravíme krátky stĺpik do prvého stĺpika a teraz 2 spojíme. 1, hop, nejde mi to dobre. Zase cez tú prednú nitku. 2. A toto opakujeme 6 krát. Na konci by sme mali mať 12 krátkych stĺpikov. Tak, teraz ideme do 5. riadku. Ideme po jednom krátkom stĺpiku do každého, čiže 12 krátkych stĺpikov a urobíme 5. a 6. riadok. Takže 5. 12 stĺpikov by to malo byť teda dokopy. Tak, 5. A teraz ideme do 6. riadku. Takisto po jednom stĺpiku. Takže 7. riadok. Ideme uberať, ale inak teraz. Ideme, že 2 krátke stĺpiky, takže urobíme 1 krátky stĺpik do prvého, druhý krátky stĺpik do druhého. A teraz ubereme. Takže ideme 2 krátke stĺpiky a 2 spojiť. Toto budeme opakovať 3 krát. Na konci by sme mali mať 9 krátkych stĺpikov. Teraz to vyplníme dutým vláknom. Teraz ideme robiť po jednom krátkom stĺpiku do každého a urobíme tak 8. až 11. riadok. To je 8, 9, 10, 11 a 4 riadky. Dobre, 8. riadok mám.
Takže mám 8, 9, 10, 11, 4 riadky. Označovač môžem vybrať a teraz vlastne idem vyplniť dutým vláknom. Ja si pero teraz týmto napríklad. Inokedy to perom tam tlačím alebo niečím proste úzkým, čo sa vojde. No, s perom sa mi to lepšie. Áno. Odstrihnem si tú šnúrku. Takú dlhšiu, aby som mala čím šiť. Toto len vytiahnem. A mám 2 ruky. Dobre, teraz si ukážeme, ako sa hačkuje noha Bajmaxová. Prvý riadok je magický kruh a do magického kruhu urobíme 6 krátkych stĺpikov. Začneme reťazkovým okom, aby nám to neutekalo. A teraz 6 stĺpikov, ktoré nezaťahujeme úplne. Voľné ich robíme. 1, 2, 3. Tak máme 6 krátkych stĺpikov, teraz zatiahneme. Tak, poriadne. Teraz si vezmeme označovač, to je tento kúsok nitky. A ideme pridávať, riadok číslo 2 a ideme 6 krát urobiť V. To znamená, že 2 krátke stĺpiky do každého. Na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov. 1, druhý, sú 2 v prvom, 1, druhý, 2 v druhom. Tak sme na konci. Teraz si môžem túto nitku, čo mi tu už iba zavádza, odstrihnúť. Teraz nebudeme ani pridávať, ani uberať. Ideme hačkovať iba 12 krátkych stĺpikov, to znamená 1 krátky stĺpik do každého krátkeho stĺpika. Budeme tak robiť vlastne rad číslo 3 až rad číslo 5. To znamená 3, 4, 5, 3 rady. Poďme na to. 1 do jedného, druhý do druhého, tretí do tretieho a takto až do konca. Tak sme na konci riadku. Teraz má tendenciu to krútiť dnu. My to musíme vytočiť takto von. Takú myštičku z toho spraviť, aby sa nám to lepšie hačkovalo. Len potiahnem nitku, nevyberám. Označím si ďalší riadok. A zase pokračujem. Tri, 4. Teraz ideme ten 5. riadok. A noha bude hotová. Teraz nechám dlhšiu nitku a odstrihnem. Toto môžem takto vytiahnuť. Tak. Nohu máme hotovú. Takže už by sme mali mať vlastne všetky časti tela. 2 nohy. Že sú rovnaké. Ale hej. 2 ruky.
a hlavu a telo. Poďme to dať dokopy. Tak, pripravíme si vlastne túto hlavu s teličkom, 2 ručičky a budeme potrebovať ihlu a nožnice. Háčik teraz nebudeme vôbec potrebovať. Tak, prevlačím si prvú ručičku cez ihlu. Tak, mám to. A teraz vlastne budeme tú ručičku prišívať. Ja som sa rozhodla, že ju prišijem tuto niekde. To znamená, že do 1, 2, 3 do 3. riadku, ako keby tuto od krku. Takže 1, 2, 3. Neviem, či to je dobre vidno. A budem to prišívať tak, že pôjdem vlastne celý ten stĺpik takto, že hore pichnem, dole pichnem. Či to je dobre vidno. Hore, dole a vlastne cez tú rúčku pôjdem. Takto. Šup. Malo by to ísť. A cez tú ruku by som chcela ísť cez dvoje. Cez jednu aj cez druhú stranu. Tak. A pritiahneme. A môžeme pokračovať. Prišieme do ďalšieho stĺpika. Tuto pichnem. Mne toto šitie nikdy nešlo, ani to nemám moc rada. Tak. To zavadza. A tuto tiež idem cez jeden stĺpik, cez druhý stĺpik. Tak. A myslím, že môže byť. Vyzerá to celkom, že to pevne drží. Takže nejdem to druhýkrát. Teraz si pichnem sem. Spravím taký úzlik. Kto má skúsenosti so šitím, nech to prišije ako chce. Na tomto skutočne nezáleží. Hlavne, aby ste boli s tým spokojní. Keby bolo na mne, tak toto scelovanie ani nenatáčam, lebo toto z duše nenávidím. A vždy to nejak dohovadím. Dobre, mám tu 2 uzliky a teraz si pichnem tam k tomu uzliku a prevlečiem tú nitku aj z ihlu niekde na druhú stranu. Riadne to zatiahnem. Zamačknem čo najviac sa dá a vlastne tuto najbližšie ku tej hračke odstrihnem. Aby sa schovala tá nitka v tom brúšku. Tak, tu máme vlastne Bajmaxa s rukou už. Môžeme, no. Tak sme išli do 1, 2, 3, cez tento vlastne zhora, dole, zhora, dole, zhora, dole sme prišívali. Tak môžeme skúsiť aj túto druhú ruku. A to treba napasovať. Či sem, či kde. Ja by som to dala asi sem. Ono to aj tak bude vždy krivo podľa mňa. A idem cez prvý a druhý. Šup, no čo? Trafím, netrafím. Dobre. Hop. Dobre. A pokračujem cez hora. Úplne nakoniec teda stačí iba raz to prešiť. Netreba to zase preháňať. Šup. Urobiť ten uzlík. Si tuto niekde pichnem. Jak by mal niekto nejakú fintu, ako šije hračky, alebo ako uzlikuje toto na konci, alebo hocičo, čo sa tohto šitia, alebo aj celkovo tých videí týka, tak môžete mi napísať komentár alebo že čo by som mohla zlepšiť. Ja sa na to pozriem a prípadne to vyskúšam, jak by sa mi to pozdávalo.
možno sa unormálni. Tak ja trošku pomačkam, tak je to dobré. Tak. Tu by som dala jednu. Tak. Tu by som dala asi druhú. Nejako sploštené, pekne, vlastne rozprestreté. Predsa mám jednu menšiu. To sa mi vždy stáva, keď mám háčkovať končatiny ruky alebo dve rovnaké veci, tak väčšine mám jednu menšiu ako druhú, lebo nezaťahujem nikdy rovnako. Dobre, potrebujem ihlu. Prevlečím si nožičku. Nejdem ju ešte vypchávať, vypchám ju vlastne tesne pred došitím. Tak mám to. Ja som si to povedala, niekde takto od stredu by som mala začať a zase pichnem. Ja pichnem teda, keď od stredu, tak od stredu. Pichnem do stredu a tu. Do toho prvého. Šup. Mám. Blížim ku koncu. Už budem teda za chvíľku asi vyplňať tu tým vláknom. Sa mi to tu zauzlilo. Dobre. A došijeme. Snažím sa tak, aby to vlákno bolo vlastne dnu, aby mi nevychádzalo, nevykúkalo von, aj keď to bude asi trošku zložitejšie. Preto som ho tam nechcela hneď mať, lebo s ním sa celkovo zle pracuje. A nemám rada, keď sú tie hračky chlpaté z toho. Ale sa tomu nevyhnem. A spravila som tu teda dva uzlíky rovnako ako pri tej ruke. A teraz zase pichnem do Bajmaxa, prepichnem ho, hop, a odstrihnem, ukončím. Tak. Máme jednu nohu. No, ako som predpokladala, taká čapatejšia. Ale je. Hop. Skúsime to dať takto, skúsim zase od stredu začať, aby to tam aj končilo. Tak. Od stredu, tým pádom skúsime, že sem. Uvidíme, jak to vydá.
do prvého očka by som chcela pichnúť. Celkom krátku nitku, takže sa budem asi mordovať. Lepšie je si nechať vlastne podstatne dlhšiu nitku, ako mám toto. Radšej nech máme viacej odpadu, ako sa s tým mordovať a nadpájať a iné veci. Idem to teraz vyplniť, mám tu už takýto malinký otvor. Musím to zase riadne natucnúť, ako aj tú nožku predtým. Malo by to byť. Zase poschovávam. Budem v strede za chvíľku, jak už nie som. Ešte toto skúsim dáko. Sa mi zdá, že toto moc vykúka. A idem ukončiť. Toto. Spravím si jeden uzlík. Druhý uzlík. Pichnem do hračky a prepichnem. Odstrihnem, zmačknem. Strihnem. Tak, Bajmaxa máme hotového. Viac menej, nožky má trošku krivé, ale keď ho pomačkám, tak je to fajn. Takže popravde to nemám ešte úplne premyslené, ale skúsim mu vyšiť očka. Si tuto jedno, tuto druhé. Si tu zatlačím, nech viem, že tu som myslela jedno. To jedno, toto druhé. Skúsim ho vyšiť také väčšie, aby vlastne išlo cez dva riadky a vlastne cez tento stred pôjde tá čiara. Také je moja predstava. Či mi to vyjde, netuším. Ideme to skúsiť. Som stále označené. Vezmem si taký väčší kúšťok. Odstrihnem. A si dám asi tiež nejakú značku, že tuto chcem to druhé oko. Tak. Tu by som chcela tie dve oči vyšiť. Začínam. Pichnem do čela. A začnem vyšívať vlastne pod tou značkou. Neviem, či to je vidno. Toto. Pod tou značkou. A naznačím si. Vlastne tu si nechám takto. A vlastne chcem tento a tento. Idem teraz takto, že zase na tú značku a naspäť. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Tak ja už som mala prvý pokus. Nepáčil sa mi, tu som sa vrátila. Vlastne, jak som pichla. Rozhodla som sa, že ako mi tuto ostala tá nitka dole, tak pichnem medzi tie stĺpiky a vyjdem hore. Idem to vyskúšať takto. Ja toto šitie. Tak, teraz pichnem naspäť a pichnem toto oproti. Tak. To. Zase pichnem naspäť. Vrátim sa takto. Pichnem sem. A neviem, čo ďalej. Skúsim to dáko vyplniť. Idem sa teda vrátiť. Kde som to? Tak.
Mali by sme mať relatívne, že kruh. Teraz skúsim pichnúť pod tú nitku. Alebo sem. Skúsim ešte túto takto, že pichnem do tohto, kde sa mi spojili a zase sa vynorím tu. A uvidíme, že čo bude ďalej. Tak. Skúsim popod tieto nitky ísť. Som išla popod dve, ešte aj popod tú tretiu by som chcela ísť. Pod túto. Tak. Tak vyzerá, že je to vymalované, tak pichnem dolu. Idem skúsiť spraviť aj druhé oko ako tak. Pichnem teda sem. A tu som začala vlastne, že dole. Takto. Pichnem hore. A zase naspäť dole. Teraz si spravím to oko dookola, ako keby taký kosoštvorec. Šup, šup. Dobre, kosoštvorec by som mala mať. Teraz vlastne cez toto. Hop. Aha. Na túto stranu. Pichnem to naspäť. Nech vidím, že čo ďalej. Tak a ideme teda popod tieto horné. Som silno zatiahla, nejde mi to teraz. Tak. Popod horné mám. Tak pôjdem aj popod dolné asi, čo? Zase pichnem sem. A dám to aj popod tej dolnej teda. Aj k tej druhej strane sa vrátim. Tak. Dobre, pichnem do toho vlastne v strede riadku. A toto tak nejak o 2 stĺpiky ďalej. Teraz sem
zase o 2 stĺpiky ďalej, takto. Sem. Píchnem to do toho oka už. Hop. Sa mi to tu zauzlilo. Prebehnem rovno popod. Takto. Sa vlastne na druhú stranu tu dám. Do stredu. Popod tieto spodné. Teraz sem zase a tuto k tej antenke, čo sme si nechali. Tak. Myslím, že to môže byť. Čo poviete? Tak. Tuto môžeme už ihlu dať preč. Tu si spravíme uzlík, ale taký, že normálne prvú slučku a zaťahujem. On sa až do hlavičky schová. Spravíme teraz druhú. A zase rovnako zaťahujem. Sa to tak akože pritiahne. To sa odcvakne. A túto hrčku schováme do hlavy. Som slabo zjavne zatiahla. Mi to tu vykúka. Hotovo. Bye Max, malý je na svete. Tada.